Zdraví vás Tomáš Kultéty z e-shopu Yukon Grizzly. V tomto videu sa ponoríme trošku do väčších hĺbok a povieme si niečo o tomto sonáre Manuel M700. A spravíme to takto virtuálne. Chcel som natáčať toto video pri vode, ale cez deň sa mi nedalo, totižto v displeji nebolo vôbec vidieť a dovtedy sa trošku zvečerilo. Takže vám to predvediem len takto virtuálne z nášho altánku, ale tento sonár má simulačný mod, takže verím, že budeme vedieť všetko demonštrovať, všetky funkcie, ktoré tento sonár dokáže a že to bude vlastne prínosné aj takto. Takže sonár M700, jedná sa o bezdrôtový sonár o dosahu do 300 metrov. Je to farebný sonár, začína snímať do hĺbky 1 metra. Vlastne sonár je možné napájať 12V batériou, takže je možné ho napájať z lítiovej batérie, ktorá je napríklad pribavená v balení toho sonáru. Je možné napájať ho pomocou držiaka, ten je tiež súčasťou balenia, je možné do ňoho vložiť 8 batérií o rozmere AA, môžu to byť alkalické batérie alebo nabíjateľné nikel-metal hydridové batérie. Pokiaľ sa rozhodneme pre ten držiak, tak ten sa vlastne pripája do tohto konektoru. A ak sa bavíme o lítiovej batérii, tak ten sa vlastne pripája do tohto slotu. Ten kryt, ten sonár vám vlastne príde s takým krytom, ktorý je pridržiavaný 2 skrutkami. Ten som vlastne ešte pred videom odstránil. Ďalej je potrebné pripojiť tento kábel k sonáru a za normálnych okolností pripojiť tiež anténku. Čo teraz nebudeme robiť, ako som spomínal, budeme si to ukazovať bez loďky. Takže sonár sa zapína týmto tlačítkom, pridrží sa, nabehne software a hneď nám vyhodí chybovú hlášku, že chýba spojenie so senzorom. Samozrejme, ak to budete používať s loďkou a loďku vopred zapnete, tak sa to spojenie nadviaže a tú chybovú hlášku vám nevyhodí. Prvé, čo spravíme, je, že si prepneme jazyk. Stlačím dvakrát tlačítko menu. Tým sa dostávam do rozšírených možností menu a tu si vlastne vyberiem ponuku Language. Potvrdím si to tlačítkom Enter. Tento sonár má v ponuke niekoľko jazykov, medzi inými našťastie aj slovenčinu. Takže vyberám slovenčinu a potvrdzujem to tlačítkom Enter a z menu vystúpim stredným tlačítkom. Vidíme, že sonár sa prepol do slovenčiny. Dobre, ďalšiu vec, čo spravím, je, že sa prepnem do simulačného módu. Opäť dvakrát tlačítko menu. Šípkami si vyberiem simulátor, potvrdím tlačítkom Enter, prepnem sa za ZAP, Enter a vystúpim. A teraz sa sonár vlastne začne správať tak, ako keby bol pripojený k vysielaču a normálne ako keby fungoval na vode. Toto menu je dobré z toho dôvodu, že si ho môžete vyskúšať doma, vlastne tie nastavenia sonáru, čo to obnáša. Totižto niektoré nastavenia vám rovno bude odzrkadľovať aj ten mód simulácie a tak sa s tým viete trošku aj doma pohrať. Predtým, než pôjdete k vode na ostro. Dobre, skúsim zaostriť lepšie na displej a skúsim vám to takto popísať. Takže tu vidíme aktuálne snímanú hĺbku dna. Tu vidíme vlastne bentos toho dna, rozloženie. Tu vidíme teplotu vody. Tu vidíme vlastne stav batérie, sila signálu. Tu vlastne vidíme nastavenie toho hĺbkového rozsahu a tu vidíme aktuálnu hodnotu. Čiže pred chvíľou sme tam mali 5.
To znamená, že celá tá škála nám zaberala 5 metrov. Ako náhle hĺbka prevýši tých 5 metrov, tak sa preplná na ďalší rozsah, čiže na 10 metrov. Do nastavení sa stále dostávame cez tlačítko menu. Ak ho stlačíme dvakrát, alebo prejdeme v prvom menu do konca na ďalšie nastavenia, tak sa dostávame do menu rozšírených nastavení. Začneme však s tými základnými, čiže stlačil som raz menu a prvá položka je citlivosť. Citlivosť je vlastne softwérové nastavenie citlivosti toho sonaru. Pri vyššej citlivosti vám ten sonár podá viacej informácií, avšak pokiaľ je vo vode veľa malých rybiek, pokiaľ je hĺbka príliš nízka a podobne, môže tam dôjsť k nejakému šumu, ktorý vám bude vlastne podávať nejaké rušivé informácie. Podľa toho si nastavíte potom tú citlivosť. Je to vždy trošku subjektívne a trošku to závisí od vody, ktorú práve lovíte. Inak, ak si chcem nejakú položku menu zmeniť, tak vstúpim do toho menu najprv tlačítkom Enter. Šípkami si vyberiem, vidíte, behá mi tam ten bežec šípkami a nastavím si požadovanú citlivosť, potvrdím tlačítkom Enter a vystúpim z menu potom exitom. Ja však zostávam v menu. Ďalšia položka je symboly rýb. Ak sa tu prepnem zase do nastavení toho symbolu rýb, máme tu 3 možnosti. Vypnúť, prvá možnosť, druhá možnosť, tretia možnosť. Ak si vypnem túto možnosť symbolov rýb, tak mi vlastne nebude ukazovať na displeji ryby. Neviem, či ich vidieť teraz. To som zabudol povedať, že ja som si vypol teraz symboly rýb. Tuto vidíte takéto polmesiačiky. To sú vlastne aktuálne snímané alebo simulované ryby. Pokiaľ si zapnem tie symboly rýb, tak namiesto tých polmesiačikov mi bude ukazovať, mi to bude vlastne interpretovať ako nejaké skutočné ryby. Nechám si to na 2, povedzme, a vystúpim z menu. Vidím, že namiesto niektorých polmesiačikov mi to už začalo zobrazovať ryby. Je tam číslo 1,9 a to je vlastne predpokladaná hĺbka nachádzania sa tej danej ryby. A čo boli vlastne tie, vidíte, tuto vidieť lepšie, 1,3. Čo bolo vlastne to nastavenie tých rýb? Viete si tam nastaviť, aby vám to zobrazovalo 3 kategórie rýb, malé, stredné, veľké. Ak si to necháte na jedničke, bude vám to ukazovať len veľké ryby. Ak si to necháte na 3, bude vám to ukazovať všetky ryby. To znamená, ten sonár interpretuje 3 veľkosti rýb, malú, strednú a veľkú. Podľa tých nastavení vám to potom bude aj zobrazovať. Dobre. Hĺbkový rozsah. Viete si nastaviť, aby vám ten sonár vlastne ukazoval len do určitej hĺbky. Pokiaľ si to necháte na auto, tak vám bude zobrazovať celý ten vodný stĺpec. Nočný mód je vlastne mód, keď sa zníži podsvietenie a tiež pozadie toho displeja. Ďalej tu máme radiofrekvenčný kanál. Bežne to nechávame prednastavené, tuším, na 10. Dobre, ak by som šiel na koniec, tak vyjdem z toho menu. Ak idem na ďalšie nastavenia, je to ekvivalent toho, ako keby som stlačil tlačidlo menu 2-krát, čiže idem do ďalších nastavení. Tu máme vlastne silu podsvietenia. Vieme si ju zvýšiť. Myslím, že ju nechám na nižšej hodnote. Potom je to lepšie vidieť v tom videu. Áno. Dobre. Pozadie. Tu si viete vybrať rôzne druhy toho pozadia. Pred chvíľou sme tam mali modré. Čierne mi to prehodilo potom, ako som nastavil na
na ten nočný režim. Ak nechám biele, tak by sa to malo rozsvietiť na biele. Tak z tých ďalších nastavení tu máme ešte možnosti tej farebnej schémy. Tam máte dva druhy. Jedno je s takým pieskovitým zobrazením toho dna, druhé je s farebným zobrazením, farebnejším. Tam si vyberiete, ktoré vám vlastne vyhovuje viacej. Počujete, že teraz ten sonár pípa. Môžete si to vypnúť v tých zvukoch. Taktiež si viete nastaviť alarm rýb. To znamená, že ak sa objaví v tom displeji nejaká ryba, tak vám ten sonár môže pípnúť. A tuším, to má tiež nejaké kategórie, ale pozrime sa. Nie, tu sa to len zapína a vypína. Dobre. Taktiež si viete nastaviť, nech vám ten sonár pípne, ak dosiahne nejakú hĺbku. To môže byť nápomocné, viem si to predstaviť pri snímaní dňa, hľadaní nejakých priehlbín alebo dier v tom dne. Viete si nastaviť batériu monitora a batériu loďky. Pri tom zapnutí ste tam mali len vlastne jednu hodnotu napätia, a to bolo napätie na batérii tohto príjimača. Ono vám to, ak reálne fungujete a máte zapnutú aj loďku, tak vám ukáže aj napätie na tej loďke. Viete si nastaviť, aby vám ten sonár pípol, ak sa batéria vypne na určitú hladinu. Odporúčam obe hodnoty nastaviť na tých 10 V, na to minimum. Jednotky tu si môžete nastaviť metrické a imperiálne hodnoty. Nechávame to na meter a stupne Celzia. Ten jazyk to sa ukazoval. Tu si viete vyresetovať systém. Toto je ten mód simulátoru. Čiže toto, ak si prepnete vlastne vypnete, tak ide ten sonár na ostro. V tomto prípade nebude teda snímať nič. Nechám to zatiaľ nastavené tak, ako to bolo. Systémové informácie. To je dobré k tomu, ak by ste potom potrebovali nejaké náhradné diely k tomu sonáru alebo podobne. A tu prenosová rýchlosť, to si necháme štandardne tak, ako to bolo nastavené. V krátkosti toľko. Sonár sa potom vypína tak, že sa stláča toto stredné tlačítko. Dobre, teraz som vypol. Čiže potom si ho môžete zaklopiť, respektíve vhodným pomocníkom je aj nejaký pevnejší statív pre ten sonár. Nejaký taký, čo vám neprevráti vietor. Dobre, učí sa tomu škultáci s Yukon Grizzly. Držte sa.